Pravidelná dávka finančných informácií vo štvrtok začína. Dopozerať dnešnú minutovku, poďme na to. Dnes o 3-krát stop od finančných inštitúcií. Prvú stopku vieš dostať vtedy, keď náhodou stávkuješ, tipuješ. Toto finančné inštitúcie nemajú radi, obzvlášť banky. Vie to byť KO kritérium, ak stávkuješ pri schválení úveru, banka úver neposúdi. Druhá stopka, ak niečo zamlčíš v zdravotnom dotazníku pri spisovaní poistenia. Nezamlč nič, pretože vie to byť potom stopka, že ti peniaze poisťovňa nepošle, keď sa niečo stane. Druhá stopka. A tretia stopka, pokiaľ ti chodia peniaze na účet z rôznych týchto fans a tak ďalej, platformy digitálne, proste nejaké investovanie alebo legálne, nelegálne veci, to je tretia stopka voči finančnej inštitúcie, kedy ti finančná inštitúcia nedá peniaze. 3-krát stop, nerob to, lebo sa nedostaneš k peniazom.